Takže Bob vlastně. Takže Bob, ano. Říkejme mu Bob. Bagdad Bob. Vieš, kto bol Bagdad Bob? Nevím, kdo byl Bagdad Bob. Bagdad Bob bol, myslím, že to bol hovorca, alebo nejaký Husajnov pobočník, ktorý ešte deň pred kolapsom režimu hovoril, že vlastne víťazstvo je naše. Že skrátka, už tí Američania sú na kolenách a v Amerike z neho mali strašnú prdel, sa to vžil vlastne ako Bagdad Bob, pretože to bol presne ten, ktorý do poslednej chvíle verí, aj keď to nemôže myslieť vážne. Takže teraz kdokoľvek má nejaké ako wishful thinking, alebo proste, neviem, ako sa to povie teraz po slovensky, zbožné prianie, jo, nazvíme to tak jo, je ale to by vlastně mohlo být, ano. Bagdad Bob. No tak konec konců to má s tímhle Bobem vlastně do nějaké míry společného, protože ten také věřil hromadě věcí. Nakonec se zapsal jako vlastně velmi schopný mediální magnát, přestože jim byl i nebyl. Veľa podnikov mu vyšlo a veľa podnikov mu nevyšlo. A medzi tými, ktoré mu nevyšli, bude aj jeden športový podnik, ktorý je veľmi prekvapivý, lebo o ňom nikto asi nikdy nepočul z nás. Přesně tak. No, o čem si budeme povídat, to už víte. Vítejte, je tu další podcast o médiích. Dneska s křížkem po funuse. Doslova. Ano, mohli jsme zareagovat dříve, ale znáte to, dějou se jiné zajímavější věci a výhodou mrtvých je, že mrtvými většinou zůstávají. To je škaredé zase. Ale pravdivé. Cynické, veľmi cynické. A ja som zase, jak si povedal, obeťou toho, že o mrtvých len dobré. Proč? Pretože tento človek zrovna si to zaslúži. No, jak se to vezme? Tak když se podíváme na to, co vlastně vytvořil, tak z hlediska Spojených států je to jedna poměrně nevýznamná zpravodajská krachující televize. Teraz už je nevýznamná, ale vtedy bola veľmi významná, dokonce celosvetovo. No jo, ale tehdy. Koho zajímá, co bylo tehdy? Počítá se vždycky to, co je dnes? 81, ak sa nemýlim. Myslím si, že se nemýlíš, byť tohle to si nejsem jistý, jestli mám v poznámkách. Mám, to ještě ti to neřeknu. Mohl bych se samozřejmě podívat, ale jo, myslím si, že to tak reálně je. Každopádně... Aby sme boli presní, naše médiá ho titulovali len ako zakladateľa CNN, ale on bol zakladateľom mnohých ďalších aj staníc, aj podnikov, aj rôznych iných aktivít. Můžeme o něm opravdu hovořit jako o mediálním vizionáři se vším všudy, protože těch vizí měl celou hromadu a přesně, ano, CNN známe všichni a ne, CNN není ve skutečnosti to, co má potom za sebou nápis Prima, takhle jako CNN nezbytně nevypadá. Musel jsem si kopnout, pardon. Ale ano, založil i hromadu dalších věcí. Pojďme si to probrat, protože konec konců, když jsi říkal o mrtvých jen dobře, tak my to nemusíme úplně 100% naplnit a můžeme mluvit v tomto případě o mrtvých i drobně špatně, protože ono to tak reálně bude. Ja sa priznám, že keď som spracovával jeho nekrolog pre TV Kompas, tak nevychádzal som z toho, čo písali agentúry, pretože u nás sa písalo iba to, že založil CNN. Ale ja som chcel spomenúť aj jeho ďalšie aktivity, o ktorých sa v našich končinách síce vedelo, ale nehovorilo. A potom ku koncu článku som spomenul aj niektoré neúspechy. Na druhej strane potom mi to prišlo trochu ľúto, hovorím si, tak tie neúspechy, nech ich zoberie čert, dnes už si ho budú ľudia pamätať hlavne pre to, čo mu vyšlo. A okrem CNN, ktoré v časoch, keď tú televíziu zakladal a vlastnil on, to bola naozaj významná, veľmi významná značka a veľmi rešpektovaná. A dokonca by som povedal, že aj stredová. Sice hovorí sa, že trošku stranila tým demokratom, ale nestranila im natoľko, aby sa to nedalo pozerať. Všetci ju rešpektovali, dokonca aj republikáni, čo sa o dnešnej podobe povedať nedá ani náhodou. Potom založil dokonca CNN 2, ktorá sa dnes volá HLN, Headline News. To bola, na rozdiel od CNN jednotky, pôvodne CNN vznikla ako spravodajská kontinuálna televízia. Lenže čo čert nechcel, samozrejme ako sa veci vyvíjajú, tak sa ukázalo, že asi po 2 rokoch už tam toho spravodajstva bolo menej a nahradzala to publicistika, hlavne názorová. Tak založil CNN 2, následne prebrandovanú na Headline News, čo už zase bola tá pôvodná CNN, čiže kontinuálne správy každých 30 minút.
A bolo to tiež veľmi populárne, pretože naozaj, keď si chcel vedieť, čo sa práve deje, nemusel si čakať na 6:30 večer na správy, ale mohol si ich pustiť kedykoľvek 24 hodín denne. V tomto naozaj tá vízia bola veľmi správna a dokonca aj prospešná. Potom ale prišiel prvý kopanec, keď založil aj prvú, alebo teda nie prvú, prvá bola MTV, ale založil prvú konkurenciu MTV. A to sa nevolalo CNN, ale CMC. Nikdy jsem o tom neslyšel. Pretože to nikdy nevysielalo. Bolo to Cable Music Channel, ktorý vydržal presne 34 dní. To je možná rekord, ne? Pro hudební televizi. V tom čase to naozaj rekord bol, pretože to prerobilo niekoľko miliónov dolárov za tých 34 dní, pretože z dnešného pohľadu, keď chceš založiť novú televíziu, tak ťa to stojí v podstate 90 000 korún za licenciu a pár desiatok tisíc za nejakú techniku. Vtedy, keď si chcel založiť televíziu, potreboval si, kedy si to jeden z mediálnych podnikateľov popisoval, niečo ako ústredie NASA. Aby si mohol vysielať, muselo to být naozaj plné obrazoviek, plné lidí. Konec konců, když se podíváme u nás, tak když jsi chtěl nějakých ještě 10-15 let zpátky založit televizi, tak to pořád ještě bylo poměrně finančně náročné. Ano, ano. Musel si počítat, většinou se uvádělo na plnoformátovou televizi nějaké třeba 2 miliardy ideálně mít, aby si to mohl ufinancovat. Áno, ale vôbec, aby si mohol tú televíziu rozvysielať, si potreboval tak 150 miliónov na techniku v tých časoch. Dneska by to šlo spraviť už možno za 1% tejto sumy. Čiže v časoch, keď to on zakladal v 80. rokoch, tak naozaj založiť aj hudobnú televíziu bol naozaj ako záhul. A preto to nevydržalo, pretože on očakával, že klienti, respektíve kábloví operátori, ktorí šírili MTV, tak za polovičnú cenu budú šíriť jeho CMC. No oni povedali, že presne, povedali, nám to netreba, na čo máme už to MTV, máme dlhodobú zmluvu, na čo by sme si robili problémy. A on po 34 dňoch, a to dodnes ako nechápem, jak mohol to vzdať tak rýchlo, keď pochopil, že buď bude prerábať $1,5 milióna mesačne, alebo sa na to vykašle, a vykašľal sa na to. Jeho inštinkt mu napovedal, že touto cestou nepôjde. A dokonca sa hovorí, že dokázal... No, škoda, že mu to neřekl předtím, než to připravil k vysílání. Áno, ale hovorí sa, že tá niekoľko miliónová strata, že ju dokázal nakoniec skresať na 1 milión vďaka tomu, že sa s tou MTV dokázal dohodnúť, pretože on jej vlastne tú televíziu nakoniec predal, stala sa z toho neskôr VH1. Okay. A vtipné je, že on jej to predal za to, že tá MTV mu tie peniaze vráti v inzercii na jeho kanáloch. Čiže v podstate tie peniaze presmeroval naspäť k sebe. Vďaka tomu tú stratu znížil na ten 1 milión. Áno, presne tak. Stalo sa. A to bolo veľmi vtipné, že vtedy takéto cross-promo na cudzích staniciach nebolo úplne bežné. Jasne. Že dneska sa cross-promo robí na kanáloch jednej skupiny, ktoré majú rovnakého majiteľa, ale vtedy predstav si, že by Nova inzerovala na Prime alebo Prima na Nove. Je to poměrně zvláštní představa a docela rád bych to viděl. Moc by to nešlo, zvlášť keď ste konkurenti, ktorí idú na nože. On sa snažil tu MTV v podstate predtým z trhu vytlačiť a nakoniec to skončilo tak, že MTV inzerovala u neho. Takže naozaj ako v tomto bol veľmi dobrý, že dokázal tie svoje vízie pretaviť a táto vízia konkrétne bola veľmi šialená a napriek tomu mu svojím spôsobom vyšla. Takže to bol ten prvý taký neúspech, ktorý ale on vo výsledku pretavil na úspech tým, že znížil tie straty, znegoval ich v podstate. A samozrejme s jedlom rastie chuť, keď už mal CNN 2, do toho síce trošku pribrzdilo, ale hovoril si tak, dobre, tak správy a hudba, stále je to pomerne úzke. Spojíme to dohromady, zpívané správy. Niečo také. Čo tak skúsiť niečo ešte väčšie? Čo tak skúsiť založiť televíziu pod svojím menom, samozrejme pod skratkou, to bola tzv. Turner Network Television, tzv. TNT, čiže presne televízia pod jeho menom, ktorá bola prvou plnoformátovou káblovou televíziou, ktorá ale tvorila prevažne vlastnú produkciu. To vtedy bolo niečo veľmi revolučné, pretože vtedy platilo, že vlastnú produkciu tvoria televízie, ktoré vysielajú cez anténu, pretože zasahujú každého Američana. Jasne. Majú najväčší záber. Kablovka mala síce tiež slušný záber, ale stále ešte nie je dostatočne na to, aby sa to dokázalo zaplatiť. A to nehovorím o tom, že v tom čase ešte v tých 80. rokoch nebolo bežné, aby kablové televízie brali za svoje šírenie peniaze.
Dnes to už je úplne bežné, že keď máš káblovú televíziu, máš trebárs si operátor tely, tak musíš platiť televíziám, ktoré šíriš, za to, že ich tam máš. Vtedy to ešte bolo pomerne inak, pretože vtedy sa to bralo tak, že tá káblovka tej televízii zabezpečuje dosah. Jo, takhle, takže ta televize žila jenom z té reklamy. Áno, v tých časoch áno. Neskôr už sa začali pripočítavať aj nejaké tie tzv. Carriage fees, ale sprvu to bolo o tom, že my vám dáme dosah a vy nám dáte program. Jasne. No a takže podnik menom TNT bol spočiatku dosť rizikový, sa dá povedať. No, zní to tak. Áno. Následne urobil takú vec, že kúpil animované štúdia, respektíve štúdia, ktoré sa venovali animácii Hanna-Barbera a kúpil aj archívy Warner Brothers. Hlavne tie detské archívy, ale aj archívy starých filmov z veľkej časti. Pardon, nie Warner Brothers, MGM, pardon. To mohl i Warner, jako proč by ne? Áno, ale MGM hlavne vtedy mal archív, čo tiež bol pomerne majsterštík, pretože on si tým pádom zabezpečil pre tie svoje kanály obsah. Aj pre existujúce, aj pre budúce. A ešte ten obsah mohol zároveň syndikovať, takzvané predávať iným televíziám. Jasne. Čiže vznikla TNT, a zároveň potom vznikla TBS, to je tiež s jeho menom v názve, akurát miesto Turner Network Television, to je Turner Broadcasting System, aby to bolo úplne jednoduché. Aj tá značka funguje dodnes, aj tá značka je pomerne významná v Amerike, aj keď už nie je tak významná ako za jeho čas, pretože keď to ešte riadil on, tak si mohol dovoliť veci, ktoré si dneska už veľká korporácia nedovolí. A jednou z tých vecí bolo, že začal veľmi výrazne investovať do športových práv. Znovu, športové práva v káblovej televízii neboli úplne bežné. Áno, bol športový kanál ESPN, to je pravda, ale to bol jeden. Ale zároveň málo ktorá káblová televízia sa odvážila kupovať tie práva, pretože boli strašne drahé už na tú dobu. A nie ani tak, že by si platil za to, že si ich kúpiš, ale platíš za to, že ich produkuješ. Jasne. Pretože športové prenosy, a bavíme sa o praveku, keď ste naozaj museli športový prenos zabezpečiť nejakým veľkým vozom, ktorý mal satelitné šírenie. A keby sme sa aj pozreli do našich končín, tak len jeden živý vstup stál 150 000 korún. V amerických reáliách to mohlo byť kľudne 150 000 $. Čiže do tohoto by sa pustil iba šialenec a ten šialenec sa našiel a vybudoval naozaj pomerne slušné športové portfólio a vďaka tomu tie televízie začali mať obrovský dosah, začali mať veľký význam a začali byť žiadané v tých káblových spoločnostiach natoľko, že si mohol za ne začať on pýtať peniaze. Nicméně to jsme stále asi v 80. letech. Stále ešte sme v 80. rokoch. Ešte jeden milník spomeniem, pretože ten bude veľmi nostalgický aj pre československého diváka a to je vznik prvej detskej stanice Cartoon Network. Tu si pamatujeme asi i my už potom za začátku 90. let. 92 a v roku 94 už vysielala medzinárodne, čiže aj u nás. A naozaj to bolo výborné, pretože on tam práve využil tie archívy, aj Hanna-Barbera, aj MGM, vďaka čomu tam vlastne dokázal postaviť 24-hodinový kanál vysielajúci len animovanú tvorbu a to bolo revolučné. Dnes už to je bežné, ale vtedy sa mu všetci smiali, že šport nemôže fungovať v kábli, detské veci sú v sobotu ráno, prípadne niektoré dni večer na bežnej televízii. Kto by si kvôli tomu chcel platiť káblovku? Lenže ukázalo sa, že naozaj, keď chceš to dieťa zabaviť, tak tá káblovka ti padne vhod. Nestála vtedy ešte tak veľa. To znamená, tieto jeho kanály boli tie najžiadanejšie v tých káblovkách v tom čase. A toto je práve jeho odkaz, že všetky tieto projekty, ktoré som spomenul, nakoniec začala kopírovať aj konkurencia. Tak ako dnes každý chce mať svoju streamingovú platformu, každá skupina, tak vtedy zase platilo, že každá skupina musí mať svoj detský kanál, svoj športový kanál, svoj spravodajský kanál, všetci musia mať úplne všetko. Chceš jim prostě říct, že v určité době nastavil jakoby standardy toho, co ti ostatní chtěli. Otázkou je, jemu samotnému to finančně fungovalo nebo ne? Ja si myslím, že áno, že rozhodne tie podniky neboli stratové. Na druhej strane boli potom už neskôr oveľa väčšie skupiny, ktoré ho zatienili. To znamená, on v roku 1996 bol nútený svojím spôsobom. Možno to aj sám chcel, ale predal celé svoje impérium, značku Turner, predal... Nucený byl čím? Kým? Ono sa hovorilo, že bola, aspoň z toho, čo som historicky čítal, že bola určitá
mediálna recesia, nazvime to tak, že dochádzalo k konsolidácii na tom trhu a tí väčší boli silnejší a on predsa len, aj keď bol pomerne významný, tak stále ešte bol solo jazdec, som chcel povedať. A vlastne začali ho naozaj tie väčšie skupiny už trošku požierať, aj obsahovo, aj tým, že tie koncepty kopírovali. Napríklad Time Warner, ktorý od neho CNN kúpil, tak mal tiež svoj vlastný spravodajský kanál. Zároveň vznikla Fox News, čo odsalo veľmi veľkú časť reklamných prostriedkov. Čiže toto všetko boli... Fox se profilovala až později jako spíš, řekněme, republikánská. Ona sa profilovala od začiatku, pretože oni cítili, že je tam ten priestor. Že aj keď CNN bola stredová, tak viac obsluhovala demokratov. Republikáni vždycky boli vnímaní z tohto pohľadu a hlavne bol vtedy prezident Bill Clinton, takže ten spôsobil veľký ošiel mediálny v tom, že po rokoch vlastne republikánskych prezidentov, aj keď tam bol ešte Jimmy Carter medzi tým ako demokrat, ale po dlhých rokoch konečne demokrati mali pocit, že dochádza k tomu otočeniu tej pozornosti a že ľudia už budú voliť hlavne demokratov. Takže aj tá CNN išla viac do toho ľavého, do tej ľavej časti spektra. A ten Fox News cítil, že tá pravá časť, tí konzervatívci nie sú príliš obslúžení, takže vlastne ich zobral všetkých pod jednu strechu. Kdežto CNN sa o tom musela deliť následne aj s konkurenciou, ako je MSNBC, dneska je to MS Now, a aj s ďalšími takými menšími televíziami, ktoré následne vznikli. Čiže on tu CNN vlastne predal spolu s tými ďalšími podnikmi skupine Time Warner. Dneska je to Warner Bros. Discovery, ale vtedy to bolo ešte Time Warner a Warner Media. A dostal za to prísľub, že tu CNN si bude môcť naďalej ako to svoje dieťa nejakým spôsobom vyplať. Bude si to môcť riadiť ďalej. Počkej, akože si to od nej koupí, ale vlastne sa s tým dělejte, co chcete. Áno, že si ho tam nechajú v podstate. Bude to taký štát v štáte. Takový maskot. Áno, niečo také. Akurát to im vydržalo tak možno 7 alebo 8 mesiacov, ak sa nemýlim. A potom ho poslali domov. Tak celkem logicky ty jako nechceš mít takového maskota. Áno, a bol veľmi naštvaný. Vraj to bral veľmi osobne, pretože predsa len bol to Južan a ctil slovo gentlemana a mal pocit, že sa tí druhí nezachovali ako gentlemani. To svědčí o poměrně velké naivitě. Jestli s touto naivitou přežil tak dlouhá léta v biznisu, je se tam něco divit. Je to veľká naivita, ale zároveň v tých časoch, my sme sa o tom bavili pár týždňov dozadu, že predsa len bola nejaká hranica, ktorú už niektoré firmy neprekračovali, že môžeme niečo urobiť a neurobíme to, aby sme nepocítili dôsledky aj my časom. No a toto bol ten čas, kedy sa to začalo lámať, že síce sme niečo slúbili gentlemansky, ale vlastne koho to zaujíma? Business je business. Proste, takže skrátka, teda ďakujeme, bol si fajn, ale tvoj čas už si splnil svoju historickú úlohu, teraz nechaj tých profíkov, ktorí tomu rozumejú, riadiť tú telku, jak chcú. A vidíme, ako riadili CNN, že ju dostali vlastne úplne na okraj záujmu divákov. To už je další věc, že samozřejmě vlastně CNN, tedy ta americká CNN, nikoli International, a vlastně od té doby klesala. Ale aj International to má stále náročnejšie, pretože tých medzinárodných spravodajských televízií oproti tomu roku 95 je koľko? 20-násobne viac? Pretože vtedy bola jedna. Je to tak, zároveň ale se nám tady v podstatě rozvíjí i to, že ty televize jsou často spojené s nějakým státem nebo spojené s nějakou ideologií, snaží se protlačovat nějaké konkrétní vidění světa. Ano, je to také vlivové médium v podstatě. Přesně tak. Ale tam už je otázkou, jestli hovoříme o zpravodajství. V podstatě ty, abys získal nějaký relativně objektivní pohled, tak už ti nestačí podívat se na jedny zprávy, ale přesně ve světě, který obsahuje jaksi vlivová média, tak se musíš podívat ideálně na všechna. Áno, presne tak a mal by si ešte to doplniť kontextom z internetu, čo ale na to tak ľudia nemajú čas. A s tým sa tak trochu počíta. Ano, tak to reálně je, ale je to vlastně v zásadě velmi špatně. To znamená, že samozřejmě, že pro
Turnera bylo asi poměrně dobře, že z toho biznisu odešel, protože by dopadl velmi špatně. Já si myslím tiež, že odišiel v tom najlepšom čase, ako mohol. Vtedy, keď ešte to aj malo hodnotu, dneska by za to dostal výrazne viac, ale dnes je otázka, či by ešte mal čo predávať. No, ano, to je zásadní a docela dobrá otázka. Konec konců, jen ta otázka, kam půjde samotný lineár a nepůjde, je stále živá. Možná i tu bychom mohli nadhodit v bonusu, protože myslím si, že se to vlastně k tomuhle tématu velmi hodí. Ve chvíli, kdyby se třeba ten dožil té situace, že už nebude existovat lineární vysílání, asi by byl poměrně dost překvapený. Tiež si myslím. Ale tak on vlastne prežil aj tú éru streamingu, pretože videl, kam ten televízny trh speje a je otázka, či bol ešte naštvaný, alebo či bol rád, že už tam nie je. Tak já myslím, že už to byl postarší pán, už mu to v zásadě... Dožil sa krásneho veku inak. 87 rokov je stále ešte výborný vek. Co je na tom krásného? No, že prostě prežiješ toho viac a vidíš to. Vidíš, čo je okolo No potom teba. už na tom konci toho možná moc nevidíš, v závislosti na tom, kolik vidíš nebo nevidíš. Zároveň tuším, že on měl asi 3 manželky. Jane Fonda bola najznámejšia z nich. Asi jo. Každopádně to znamená, že máš 2 ex k tomu červí... Asi si narážaš na to, že koľko majetku muselo odovzdať. Kolik majetku, děti, vnoučata, pravnoučata, to všechno se tam muselo mlátit a to bude 87 a chceš zabít všechny. A tomu říkáš jako dožít se krásného věku. No, já nevím, možná by nám o tom Ted řekl svoje, ale už neřekne, protože je tuhý. A protože my se k tuhosti blížíme pomalu také, ale nikoli smrtelné, ale pouze té, že už jsme se nahrávali několik dílů najednou, takže za chvilku už nám to přestane myslet, tak je nejvyšší čas vydat se na bonus, protože tam to nevadí. Ne, dělám si legraci, samozřejmě tak špatné to nebude. Tenhle ten díl byl hodně Jurajův vysněný, hodně o Jurajovi, hodně hovořil Juraj, je to dobře. Ja hlavne mám slabosť pre tie jeho značky, pretože s každou z nich sa mi pojí veľká nostalgia. Cartoon Network, TNT a TCM boli moje 3 naozaj veľmi obľúbené kanály. To je dobře, mohl si mít daleko horší oblíbené kanály a v takovém případě bychom museli všechno, co natočíme, potom pouštět až po 22. hodině. Každopádně, pokud chcete slyšet bonus, vidět bonus, neváhejte, přidejte členství, budeme velmi rádi. Palce, prstíky běhající po klávesnici, to je super záležitost, zacvičíte si a krom toho můžete napsat krásný komentář. A když napíšete XFLS, tak to taky vlastně nevadí, protože u YouTube se to počítá úplně stejně. To jsem zvědavý, kdo to udělá. No a přidání odběru. Základem všeho, protože to nám všem zajistí, že se určitě uvidíme zase příště. Všetko dobré. Tak, no já jsem to vlastně neříkal náhodou o těch lineárních televizích, protože jsem si říkal, že bychom mohli narazit ještě na jednu takovou jako o malinko vlastně aktuálnější A toto zprávu. je paradoxně věc, která jde proti tým trendom, které si všetci malujeme.